Ahojte, vítam vás v ďalšom videu s témou Ladenie na nový týždeň. A to je na týždeň od 2. októbra až do 8. októbra 2023. Takže poďme sa pozrieť, aký máme kód na tento mesiac. Takže jednotka z desiatkového mesiaca. V poslaní alebo vo výzve máme 8. No a v kľúči alebo teda v spôsobe, akým tú výzvu, alebo teda to poslanie naplniť, máme opäť 9. Takže sa tej 9 v podstate úplne ešte nezbavíme. Len teraz sa nám presunula trošku na iné miesto, to znamená, že tá jej energia bude mať inú podobu. No, takže to, čo nám dáva október v daroch, je nový zámer, nová cesta, nový smer, nový cieľ. Skrátka, prináša nám v podobe darov energiu započatia niečoho nového. O mnoho ľahšie sa nám tento mesiac môžu začínať nové projekty. Akékoľvek nové zámery, niečo, čo sme možno, že v tom septembri dlhšie odkladali, váhali, nevedeli sme sa rozhodnúť, tak tento mesiac je vhodná príležitosť na to, aby sme s tým začali, aby sme to rozbehli. Aby sme ten svoj nový nápad, novú myšlienku začali pretavovať do reality a uskutočnili už v reálnom živote konkrétne kroky. Ak aj náhodou sa nám vynoria nejaké myšlienky takých obáv alebo strachu zo zlyhania v tom našom novom zámere, je to prirodzené, pretože tá jednotka to so sebou nesie. No a aby sme sa týmto myšlienkam nejako vyhli alebo aby sme ich eliminovali, je dôležité ísť na to práve cestu 9, ktorá je teraz v kľúči. To znamená, že uvedomiť si, že už som v inom čase, na inom mieste, v inom priestore, s inými ľuďmi, v inej situácii, s iným svojim vedomím ako v minulosti a môžem si dovoliť konať inak a hlavne už aj viem konať inak. A nikdy tá situácia nie je úplne navľad rovnaká, aby bola nejaká pravdepodobnosť, že to teda rovnako skončí, alebo aby sme mali mať nejaké obavy z toho zlyhania alebo strach z toho, že sa nám náš zámer nepodarí uskutočniť. A preto je dôležité uvoľniť tieto staré nejaké vzorce, návyky, strachy. A skôr možno hľadať v tej minulosti nejakú inšpiráciu alebo motiváciu k tomu, aby nás to práve povzbudilo ísť do toho niečoho nového, do toho, po čom túžime, čo sme možno už dlhšie odkladali a doslova ukázali sa tomu svetu, priniesli na svetlo sveta tú našu novú myšlienku, náš nápad. Takže tento mesiac je na to ideálny, svojou energiou nás v tom podporuje. Preto ak s niečím váhate, ak niečo odkladáte, ak máte z niečoho nejaký strach alebo obavu, preč s tým a šup do toho. No a čomu nás bude chcieť tento mesiac naučiť a v podstate aj na čo, ak zameráme svoju pozornosť, tak sa nám vlastne bude dariť využívať tieto dary mesiaca v podobe tej jednotky, alebo teda jednotky z 10. Zároveň ináč tá 0 za tou jednotkou nám prináša aj silu k uskutočneniu tých našich zámerov. Takže naozaj vhodná energia, len ju správne uchopiť. No a teda to poslanie, alebo tá výzva je 8. Čiže držať sa v rovnováhe. Nevystreľovať príliš na ani jednu stranu. To znamená nesnažiť sa pretlačať za každú cenu niečo, tlačiť príliš na pilu,
alebo sa možno nejako až príliš nafúkovať alebo naparovať, ale zase na druhú stranu ani sa nenechať umenšiť, či už napríklad tým, že vnímame, ak ide o prácu, nejakú konkurenciu, alebo ak ide o vzťah, tak ja neviem, napríklad žiarlime, myslíme si, že nie sme dosť a tak ďalej. Takže kde si taký zdravý stred, kedy si naozaj uvedomíme svoju autenticitu, teda to, kto sme, aký sme, v čom spočíva tá naša sila, v čom sú tie naše prednosti, v čom sme dobrí a naozaj tak reálne, bez nejakého prikrášľovania, si uvedomiť, čoho sme schopní a naozaj mať aj taký aj sebareflexívny pohľad na situáciu. Čiže jednak naozaj to, čo viem, byť si toho plne vedomý, držať sa toho a dávať to najavo cez ten svoj nový zámer, ale zároveň si aj uvedomiť, na čom potrebujem popracovať, v čom mám rezervy, čo mi pomôže dostať sa do toho svojho vnútorného stredu, do tej rovnováhy, do bodu tej svojej vnútornej sily. Aké kroky, alebo čo sa potrebujem možno naučiť, čo tu zmeniť. Pretože ak sme naozaj v tom svojom strede a v bode tej rovnováhy, tak to je práve to miesto, kedy sme my najsilnejší. Nie je tým najsilnejším miestom to, keď sme hore niekde, alebo treba, že si myslíme, že keď sa nejakým spôsobom vyvýšime nad niekoho, že ho nejako potlačíme, že využijeme svoju silu, moc, svoje postavenie, ja neviem, peniaze, alebo jednoducho aj svoju fyzickú silu. Nie vtedy sme my v svojom strede a nie vtedy sme najsilnejší. Práve naopak, vtedy práve, že dokážeme byť veľmi rýchlo zraniteľní, aj keď to tak nevyzerá, a veľmi pravdepodobné, že vtedy urobíme nejaký krok, ktorý nás vlastne zhodí úplne dole, do úplne opačného pólu. A tá osmička zároveň so sebou prináša celý ten októbrový mesiac vlastne aj takú energiu karmy, teda zákona príčiny a následku. To znamená, že ako náhle nebudem mať nejaký čistý úmysel, alebo skrátka urobím niečo nie tak, ako by som mohol, alebo ako by bolo vhodné, tak veľmi rýchlo sa nám to v tom októbri bude vracať ako taký bumerang späť. A to práve preto, aby nám ukázalo, že toto nebol dobrý krok, alebo toto nie je tá správna cesta k uskutočneniu svojho zámeru. A aby nás to teda vrátilo späť, aby nás to opäť prinieslo do tej rovnováhy a do toho uvedomenia, ktorou cestou teda ísť a ako ďalej. No, pozor ešte na tú manipuláciu, takisto. Takú tú nevhodnú manipuláciu a na pocity nadradenosti a podradenosti. Či už do nich vstupujeme my sami, alebo nejakým spôsobom ich dávame najavo tým iným. Čiže buď ich veľmi ponižujeme, alebo ich zase až príliš glorifikujeme. Takže ozaj ten zdravý stred, to je ten bod našej vnútornej sily, z ktorého dokážeme naozaj úspešne konať. A konať tak, aby sme boli spokojní, šťastní, aby sa nám ten život dial s ľahkosťou, aj napriek tomu, že prichádzajú rôzne situácie, rôzne prekážky, ale keď sme v tom vnútornom strede, dokážeme to úplne inak zvládať, ako keď sme na niektorom z tých polov tej osmičky. Takže ešte raz, ideálny čas pre naše nové zámery, pre ich začatie, pre ich uskutočňovanie, ale pozor na nejaké obmedzenia minulosti, tie uvoľniť, pustiť, uvedomiť si, že som už inde, v inej situácii, s inými ľuďmi, s iným nastavením. No a výzva držať sa v rovnováhe, nepovyšovať, neponižovať seba ani iných, byť autentický a sebareflexívne vnímať svoj svet. Takže držím palce, nech ten október
je pre nás naozaj tým novým takým nadýchnutím a nech nám prinesie nový vietor do plachiet po tom turbulentnom a náročnom septembri. A nech sa nám teda darí dotiahnuť ešte tie deviatkové energie v tom kľúči, aby sa poriešilo a poliečilo, čo sa poriešiť a poliečiť má. No a opäť by som vám rada dala do pozornosti, že ak máte nejakú otázku, alebo teda riešite nejaký problém, neviete sa rozhodnúť, máte s niečím starosti, tak mám pre vás express numero poradňu, to je taká moja novinka. To znamená, že mi môžete poslať do Messengera svoju otázku plus dátum narodenia a ja vám do 24 hodín odpoviem vo forme hlasovej správy v dĺžke 10 až 15 minút, čo je teda celkom dosť slov. A cena tejto mojej služby je 21 eur. Takže express numero poradňa pre vás, ak riešite nejaký problém, potrebujete sa rozhodnúť, poradiť v danej situácii a nemáte často odkladať. Píšte mi správu, kde mi napíšete vašu otázku plus dátum narodenia a ja sa vám ozvem späť vo forme hlasovej správy, vám do 24 hodín odpoviem. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, no a viac informácií k numerológii a možnosť objednať si vaše numerologické rozbory nájdete na mojej webovej stránke monikahabiňáková.sk. Tak ďakujem vám za pozornosť, ak ste vydržali až sem a budem rada, ak sa vám videá páčia, ak pozdieľate, olajkujete, prihlásite sa prípadne na odber alebo dáte vedieť aj niekomu, komu by takéto niečo v živote pomohlo. Takže ešte raz krásny október, priatelia, a teším sa na vás v ďalšom videu.